Tarará, je tu ďalšia, táto není na kraji, táto je v strede, ale je krásna, úžasná šrouba, proste. Takže momentálne odchádzame z Wellingtonu a ideme použiť ferry, čo je vlastne obrovská loď, ktorá nás odvezie na spodnú stranu ostrovu. My sme teraz boli na severnom a ideme na južný a celá tá ferry pre dvoch ľudí aj s autom stála 130 eur ešte aj s takou zľavou a vlastne to sme nemuseli ukazovať tú zľavu, ten Rankers. Čiže to sme nemuseli ukazovať a Rankers je vlastne taká aplikácia, kde sú státia, kde je dump station a kde sú takéto veci aj záchody. Čiže tam bola zľava 10%, čiže tu sme využili a ukážem vám celý ten proces toho, ako sa nalodíme, teraz už čakáme v rade a ukážeme si potom aj tú loď, mala by tam byť aj obchod, nejaké reštaurácie aj niečo také, čiže sme na to zvedaví. Sme nalodení a ideme sa pozrieť na palubu, ako to tam vyzerá. Normálne, ešte ako tam je jedáleň, bar a tak a tu je kino. Normálne, že si môžete ísť sadnúť a pravdepodobne zadarmo môžete ísť do kina a nejako si spríjemniť cestu, lebo cesta trvá 3,5 hodiny, čiže môžete si ísť pozrieť film. To je nice. Nejako takto prebieha zatiaľ naša cesta. Našli sme si tu takéto miesto a je to tu fajn. A inak robím nejaké grafické veci pre výskočci. Robil som im aj logo a takéto grafické práce. A ak by ste mali záujem napríklad o tandemový zoskok, tak určite sa pozrite na ich Instagram, dávam ho dole do popisu. No, asi sme sa všetci ožrali. Akože celkom extrémne. Akože nečakal som, že taká veľká loď sa bude až takto húpať, ale dosť to húpe. Aj celkom zaujímavé. Ale zhodáme zatiaľ 3,5 hodiny a tam bežíme. Living day to day found her at my side, simply being alive. What city? Isa, devi padne. No, she won't be gone forever. There are many times I find it feels that way. Not trying to forget her, just understand how I'll be feeling on that day. It's just like seeing her for the first time again. It's just like seeing her. V lodných backrooms. Sledujte to. Chceli sme ísť vyššie na poschodie a dostali sme sa k nejakým kajutám. A je to tu úplne veľké také. Ja mám pocit, že sme v hoteli, alebo čo. Pôsobí to tak... Aj no. Tu je taká menšia jedaleň a na začiatku to boli aj jedlo, ale my sme to už bohužiaľ nestihli, tak sme si dali aspoň hranolky s kepúčom. Pozrite sa. Polavíme sa. Takže už
sa za chvíľku nachádzame v Pictone, čo je vlastne mesto na severnom ostrove, kde sa vylodíme. A ešte vám ukážem potom aj ten priebeh toho vylodenia, ale už sa nám pomaličky stmieva, čiže už ani nebude dobre vidieť, čiže my si už potom pojeme nájsť zase len nejaké miesto na spanie a možno si ešte niečo pojeme dať, uvidíme. Ale cesta úplne super, prešlo to strašne rýchlo, je to také pohodlné cestovanie podľa mňa, lebo je tu komfort dobrý, dá sa tu sedieť, je tu veľa miesta, môžete si ísť pozrieť vonka, môžete si ísť pozrieť film, hocičo, čiže úplne super, odporúčam, že možno by som si vedel predstaviť ísť aj na takú dlhšiu plavbu, možno, ale keď boli vlny, tak to nebolo moc príjemné. Ahojte, takže nachádzame sa na prvej zastávke na južnom ostrove a sú to práve Pancake Rocks a ideme sa na to pozrieť, hovorím stále toto isté. Tak ešte som nič nenatočil na južnom ostrove, čiže toto je prvá zastávka, my sme tu už asi 3 dní, ale toto je, alebo 5, neviem koľko. Nenahrával som teraz, mali sme aj pršalo, aj takto, takže bol taký trošku oddych, ale teraz ideme už naspäť do toho nahrávania a dokonca, viete čo sa podarilo? My už za taký mesiac odchádzame a podarilo sa nám predať auto, je vtipné, alebo teda ešte nie predať, ale už je dohodnuté na predaj. Ale je vtipné, že ja som vlastne teraz niekedy vydával len, že sme kúpili auto a teraz vlastne my v realite už ho predávame, ale ja vydávam tie vlogy tak neskôr, čiže vy vlastne vidíte len, že som ho kúpil. Čiže celkom sranda. Ale poďme sa pozrieť na tie Pancake Rocks, ako to vyzerá. To není pancake, vole. Co to má být? Za tohle jsem nezaplatil. Nestalo to nič. Zakývaj divákom. Povedz ahojte diváci. Čaute diváci, ale ja mám teraz takéto vlasy. Toto sú 6-dňový vlasy autový a máš červený nos. Nie, 6-dňový. Tak 5. 5 asi. Dobre, ak chcete vidieť moje vlasy? A ja som si mala dať. To je realita spania v aute. Vráťme sa naspäť ku Pancake Rocks. Tieto skalné útvary vznikli tisíce rokov, keď vápencové vrstvy postupne erodovali. Keď more vtrhne do štrbín, vznikajú impozantné gejzíry a divoké praskanie vody. Ahojte, takže sa nachádzame na ďalšom, pravdepodobne druhom mieste na južnom ostrove a mal by to byť ľadovec Franz Josef a ten sa vlastne nachádza pod Mount Cookom, takže ideme sa na to pozrieť, mala by to byť taká 30-minútová krátka túra alebo cesta a mali by sme vidieť ľadovec, takže som zvedavý. Takto nejako vyzerá ten chodník a máme úplne krásne počasie a dá sa tu ísť dokonca na ten Mount Cook alebo na nejakú tú cestu vrtuľníkom sa pozrieť. A keď sme to pozerali, tak to vychádzalo $350 novozélandských na alebo teda od $350 novozélandských na osobu, čo nie je až tak veľa, ako by ste si asi predstavili za helikoptéru. To má byť ľadovec. Tu. On tu není. Niekto nás oklamal. Ale vodopád. A tu mal byť ľadovec. Bohužiaľ. Ale cesta asi 20 minút dá výhľad. Fakt, že pekný. A niekde tu by mal byť Mount Cook, čo by mala byť najvyššia hora na Novom Zélande, okolo 3700 niečo metrov nad morom. Takže tak, a nedá sa to lietať s dronom. Už by ste videli krásne zábery. Bohužiaľ. Pravidlá sú pravidlá. Tento tu čo stojí?
Nemyslím teraz tohto, ale tohto. Danger. Tento ľadovec vznikol tisíce rokov hromadením snehu, ktorý sa postupne mení na ľad. Tento ľad sa pomaly posúva dolinou, tvaruje trhliny, jaskyne a dramatické modré útvary. Väčšinou ho vidíme hore na vrchu, ale v priebehu roka môže zasahovať aj nižšie do doliny, kde je ľahšie ho obdivovať a dokonca sa k nemu dá aj dostať. Takže ľudia, nachádzame sa tesne pred Vanakou, približne nejakých 20 km a pozrite sa na toto jazero. Je to úplne krásny kontrast úplne toho, že tu sú skaly, tu sú lúčky, vzadu sú hory, vyzerá to úplne nádherne. A úplne sa tá krajina zrazu zmenila, zatiaľ tu boli všade lesy, hory a teraz nádherná takáto príroda otvorená. Vidíte úplne krásne do diaľky, je to super. Ahojte, nachádzame sa už momentálne vo Vanake. A sú tu také food trucky, kde dávajú jedlo, vyzerá to tu fakt, že dobre. A objednali sme si jedlo, Mika si dala burrito a hranolky a ja som si dal chicken burger. Takže potom vám dám recenziu, ale vyzerá to pekne, ukážem vám, ako to tu je. No, takže sa už nachádzame vo Vanake, ako som vám aj ukazoval, boli sme sa nájsť. Recenzia podľa mňa 9 z 10 pre mňa. Mike burrito moc nechutilo, ale nevadí. A vraj nebolo dobré, mäso tam bolo zle. Lebo ja ako milovník burrita, v akom burrite je trhané mäso? Ja si to musím vygoogliť, čo to je. Proste nechutilo, je tam trhané mäso, ale teraz sa nachádzame zase pri jazeru Vanaka. A ideme sa pozrieť na Vanaka 3, čo je fakt akož taká známa vec. Podľa mňa ste to veľa ľudí aj videli na nejakej fotke, alebo tak len ste nevedeli, že to je tu. Takže ja vám ho ukážem a idem tu spraviť nejaké fotky. Som zvedavý. No, toto je ten strom. Ale je trošku chudácky, lebo už prišla zima. Takže opadli asi všetky listy a všetko, čo mohol mať. Ale stále to vyzerá celkom pekne. Ale je tu... Toto je ten strom! To je trapas! Vanaka 3. Osamelá vrba rastúca priamo vo vode jazera Vanaka. Tento strom odoláva silným vetrom aj náporom vody a každému návštevníkovi okamžite padne do oka. Centigrades while the cat spins. Chunks of you will sink down to seals. Blubber rich in morning. I'll mash you up, yes, I know, so up away, but it's fair to say you will still haunt me. Triangles are my favorite shape. No, takže ľudia... Milión tykrát, hej. hej? Že aby ste chápali, my sme na prednú gumu dostali defekt asi tak mesiac možno dozadu. Na pravú prednú gumu sme dostali defekt a povedali nám, že sa to nedá opraviť, lebo bola šroubička vlastne na kraji. Bola šroubička na kraji toho kolesa, čiže sa to nedalo. A teraz, pozrite sa, je tu ďalšia, táto není na kraji, táto je v strede, ale je krásna, úžasná šrouba. Proste ideme to opraviť. Bohužiaľ.
Minule nám vlastne nemohli to koleso opraviť, lebo tam bolo na kraji tá šroba, čiže uvidíme, dúfam, že teraz nám ju budú môcť opraviť a že nebudeme musieť platiť zase nové koleso, lebo už no fakt ale uvidíme. Pán to zatiaľ zložil a asi sa to snaží opraviť, teda pevne dúfam. A sme v Thailand Banaka. Takže problém vznikol asi pred 8 minútami, prišli sme do tire shopu, chlap to opravil asi za 3 minúty a dal nám to zadarmo. Wow, proste nechápem, že... Veď vravím, proste, lebo to nespravil. Hej, akože Nika hovorí, že to nespravil, alebo že to spravil zle, tak proste to len vrátil naspäť tú gumu a... No, takže dobre. Za toto si Hej, že za toto si nemôže vypýtať peniaze, ale super, akože ak to fakt opravil, tak som že riadne prekvapený a toto sa nám ešte nestalo, že vám dá niekto niečo zadarmo. Pokračujeme ďalej, aj s menšími problémami, dali sa vyriešili sme ich za 10 minút, ani sme nestihli mať nervy z toho, že to stalo, lebo vlastne sme to... hovoriť, lebo teraz nabúram proste. Lebo teraz sa dá to stať.